Spoločnosť Leaf je známa svojou cukrovinárskou výrobou. Zameriava sa hlavne na výrobu žuvacích cukríkov, pastiliek a žuvačiek. Popredné postavenie dosiahla na škandinávskych trhoch v Holandsku, Belgicku, Taliansku, no jej výrobky sa predávajú až v 50 krajinách na celom svete. Jej sídlo je v priemyselnom parku, kde zamestnáva až 600 ľudí. Spoločnosť Leaf však svoje rady zamestnancov v týchto dňoch rozširuje. Minulý rok bol pre našu spoločnosť rokom rastu. Priniesol nám nové technológie, nové výrobky a samozrejme nových kolegov. Sme veľmi radi, že v tomto trende budeme pokračovať aj v tomto roku. Rozbehli sme výrobu gumených cukríkov a teda zvládli pre nás novú technológiu a preto sa vedenie spoločnosti rozhodlo nainštalovať ďalšiu linku tohoto typu. Tento rok teda vytvoríme približne 80 nových pracovných príležitostí, hľadáme ľudí na pracovné pozície. Operátor výrobnej linky, linkový mechanik, elektrotechnik, skladník a plánovač. Niektoré z uvedených pracovných pozícií vám teraz bližšie predstavíme. Na pozícii plánovača vo výrobnej časti molding pracujem niečo vyše roka. Moja práca vlastne spočíva v plánovaní jednotlivých cukríkov, sledujem výrobu, ako to ide, ako to nejde. Dennodenne som v kontakte s výrobnými majstrami aj s niektorými operátormi, s technológom, s manažérom vo výrobe a vlastne prispôsobujem denné plány tomu, ako teda linky idú alebo neidú. Veľmi dobre, že táto spoločnosť dáva šancu aj ľuďom, ktorí vo výrobe alebo vo výrobnom procese vôbec nepracovali predtým a každý človek tu má šancu uplatniť sa, niečo nové sa naučiť. Som tu výrobná majsterka na linke molding, ktorá sa skladá z troch častí. Je to kuchyňa, mogul a sanding. Na kuchyni máme kuchyňarov, je to trošku iná kuchyňa ako asi u vás doma, totiž tu nemáme hrnce, ale veľké 500 až 1500 kilové kotle. Práca kuchyňara spočíva v tom, že má veľmi zodpovednú prácu. On musí namiešať všetky suroviny, aby tá masa bola dobrá. Potom tá masa, keď je namiešaná, uvarená, tak ide na mogul, kde sa tie cukríky nalievajú. Potom idú do sušiacich komôr, kde sušenie trvá 35 až 80 hodín. Po sušení tých cukríkov ide na sanding, obalovanie v nejakej posýpke ako kyselina citrónová alebo salmiak. Ja balím moje cukríky. Tu je stroj, ktorý balí, je to priamo balička, sú tu 3 baličky, ktorá priamo balí do sáčkov a do krabic. Ak vás niektorá z daných pozícií oslovila, stačí poslať spoločnosti Leaf svoj životopis, do ktorého nezabudnite pripísať pozíciu, o ktorú máte záujem. Budeme radi, keď sa stanete súčasťou nášho kolektívu.